Ako pripraviť pôdu na jar tak, aby ste sa zároveň zbavili slimákov? Riľovaním ju prevzdušnite, čím zlepšíte prístup vody a živín ku koreňom pestovaných rastlín. Použitím dusíkatého vápna dodáte pôde dusík a zároveň ju dezinfikujete. Zničíte tým vajíčka slimákov, larvy škodcov a zárodky hubových chorôb v pôde. Týmto spôsobom výrazne znižujete riziko napadnutia rastlín škodcami a chorobami v priebehu vegetačného obdobia. Rovnomerne ho rozsypte na povrch pôdy, následne pôdu plitko prekyprite. Burina je pre zeleninu vážnou konkurenciou, odoberá pôde živiny a môže v nej prezimovať množstvo škodcov a chorôb. Mechanické odstránenie buriny je najšetrnejší spôsob, ako zabrániť jej ďalšiemu šíreniu. Nezabudnite, že po aplikácii dusíkatého vápna musíte s výsadbou počkať týždeň alebo 2 podľa druhu pestovanej zeleniny. Slimáky sú v súčasnosti veľkým problémom a ich kalamitný výskyt privádza pestovateľov do zúfalstva. Pri cielenom použití dusíkatého vápna sa ich výskyt môže znížiť až o 90%. Počas sezóny už nemusíte používať medené pásky s veľmi otázným efektom, pivné pasce plné uhynutých slizniakov alebo chovať kačice. Aj keď sú indické bežce doslova naprogramované celý deň vyhľadávať slizniaky, aby vám prinášali naozajstný úžitok, museli by ste chovať aspoň 2 kusy a zmieriť sa s tým, že vám pohnoja nielen záhradu, ale všetky miesta, kde sa budú pohybovať.